Ahojte, volám sa Michy Plichta. Poviem vám, ako taká maličkosť vie poriadne uľahčiť život. Pár dní dozadu som bol na služobke v Bratislave. Od rána som mal nabitý program. Najprv osobné konzultácie a potom dvojhodinové školenie. Skončil som úplne vyšťavený. Ako odmenu som si chcel dopriať tú najlepšiu bagetu. Prišiel som a hneď mi padli do oka dve bagety. Roast beef a špecialita šéfkuchára. A opýtal som sa slečny, že ktorá je lepšia. Ona, že obe sú dobré. OK, tak ktorá sa lepšie predáva? Ona, že obe sa predávajú. OK, tak ktorú si mám dať? Pokrčila plecami. Denne počas práce robím množstvo rozhodnutí. Určite aj vy uznáte, ako to očerpáva energiu. A keď mi niekto uľahčí, robíte rozhodnutia, tak to má pre mňa obrovskú hodnotu. A táto slečna mi to veru neuľahčila. Jej strach zo zlyhania prekryl zodpovednosť za vlastné rozhodnutie. Naučme našich zamestnancov prijímať tieto rozhodnutia a uľahčovať tým život iným ľuďom. Ďakujem.